No takže taký unboxing, tuto s môjim bratrancom Dávidom. Pozdrav. Ilio. No a No. o čo sa bude jednať v tomto videu? Ideme skladať posteľ. Už som dlho nevydal video, takže teraz musím oživiť kanál. Taký menší unboxing. Uvidíme, že čo to bude. O tak. A to musí byť sám pozorniť o tie dvere. Tak. Tak počkaj, ja to niekde položím. Ďalej. To budú zábery. Juj, No, uvidíme, čo to bude. A to sa nemusel dokážť. Verendo. Normálne to takto zoberieme, čo sa vidíme. No takže toto vyzerá asi na nejaké boky. Asi, hej. No takže už sme to unboxli. Tak to ako to vyzerá. Ťahaj to. A nič. Na čo sa s tým trápiť, keď to ide takto jednoducho? No. Vyslobodili sme... Ja už viem, čo to bude. To bude noha. Ale teraz je otázka... Ale toto asi nie to druhé. Ale teraz je otázka, že či to je tá predná noha z postele, alebo tá zadná. Ale to bude asi tá predná. Akože myslím, že... No, tu je taký kútik na bordel. Presne tak, poupracujeme to. No, ďalší unboxing. A vôbec sa s tým nepáraj. Tak to otvoríme, takto to unboxneme. Takto. Toto bude, predpokladám, tá dlhšia časť. No. Bude to tá dlhšia časť, lebo je to dlhé. Počkaj, nechaj. Lepia sa páska, to je lepšie takto. Joink. Sústredený pohľad. Ja čo som hlavou úplne ináč.
Joj. Je likviduj to. Úplně. Toto dáme do bordelkúta. No. Tak. Ďalší sústredený pohľad. No, ozvem sa vám, keď to budeme mať už. Snažíme sa tu trafiť do tejto hornej diery, no? Do ktorej? Do presne tamtej. Á, dal si to. Má lepiacú pásku na nohe. Super. Výborná. Zase si sa trafil. No, takže posteľ už je poskladaná. A tuto máme, prosím pekne, zdvíhací stolík. Ideme dole. Teraz ideme hore. No, takže to by bolo pre toto video všetko. Ja sa s vami lúčim a čaute.